Študenti gymnázia na Kukučínovej ulici v Poprade si zaumienili, že svoje školské aktivity predstavia verejnosti. A veru, mali čo ukázať. Nielen samotné štúdium zamestnáva ich bystré hlavy. Gymnázium na Kukučinovej ulici v Poprade sa od budúceho školského roka rozrastie okrem štvoročného a osemročného gymnázia o ďalší študijný odbor, a to 5-ročnú sekciu bilingválneho gymnázia so zameraním na anglický jazyk. Nielen o tom hovorili záujemcom samotní študenti, ktorí si pripravili minulý piatok prezentačný deň, ukázali, že škola, ktorú navštevujú, nie je len gymnázium. Najdôležitejšie veci určite sú projekty, ktoré robíme, do ktorých zapájame žiakov, takže celé to jedno veľké stanovište projektu DOFE, ktorý je veľmi špecifický Erasmu, ktorý máme rozbehnutý na viacerých kategóriách, a taktiež UNICEF o spolupráci vlastne s UNICEFom, kvapkou krvi, plus vlastne rozbehnuté máme aj ďalšie stanovišťa, ktoré hovoria o tej práci, ktorú dávame a priestoru, ktorý dávame žiakom. Je to hlavne žiacka školská rada, v ktorej sa cez školský parlament môžu žiaci realizovať. Gro aktivít je asi hlavne tie kultúrne aktivity. Máme aktivity hlavne v priestoroch školy počas veľkej prestávky. Chceme, aby sa vlastne zapájalo čo najviac ľudí, rôzne kvízy, rôzne hrnčekové dni, rôzne rozdávanie kakaovka. Ukáž nám svoj outfit, buď vianočný, veľkonočný, ale kľudne aj halloweenský. Mali sme tu Ježibaby, takže všetko možné. Zaujímavo pôsobí aj nezvyčajný predmet Fenomény sveta, ktorý je široko ďaleko jedinečný a pre gymnázium netypický. Je to predmet, na ktorom pozeráme vlastne videá od BBC, vlastne na portáli Fenomény sveta. A tento predmet rozvíja hlavne tú anglickú, vlastne vašu angličtinu a vašu slovnú zásobu z angličtiny. Ďalšou netradičnou vecou je i študentská firma, ktoré poznáme skôr z obchodných akadémií. Naša študentská firma je vlastne spadá pod projekt Ja Slovensko, a v rámci tohto seminára si môžeme vlastne vyskúšať fungovanie akciovej spoločnosti na život, čiže máme vlastne reálne peniaze, volíme si vedenie, predávame akcie a následne vyrábame a predávame produkty alebo poskytujeme služby. Mimoškolskou aktivitou v starom gympli je aj práca v štúdiu, kde pôsobí školská televízia a vyrábajú sa tu aj podcasty. Začal som pôvodne strihom, veľmi bavil strih videa, či len na mobile, alebo potom som prestúpil na počítač. Nakoniec som chcel strihať aj školskú telku, lebo som počul, že v škole máme telku. A potom som zistil, že vlastne máme ľudí. Tak som sa rozhodol, že by som tú telku mohol nejak ďalej viesť a pokračovať s tými ľuďmi, čo vlastne som nazbieral počas cesty. Gymnázium na Kukučinovej ulici toho ponúka pre svojich žiakov o mnoho viac a tvoriví mladí ľudia si majú z čoho vyberať. Títo študenti sú toho príkladom a boli aj motiváciou pre ďalšiu generáciu.